Volám sa Marta Nováková, mám 44 rokov a podstúpila som rekonštrukciu chrupu zubnými korunkami a zubnými mostíkmi. Môj problém bol rozsiahlejšieho a komplexnejšieho charakteru. Okrem parodontitídy ma trápili aj zubné kazy. V dolnej časti chrupu mi chýbalo pár zubov a niektoré zuby boli krivé, úsmev nebol pekný. Najskôr som si dohodla vstupnú konzultáciu a vyšetrenie, kde pani doktorka zhodnotila stav chrupu. Stanovila liečebný plán, ktorý mi podrobne vysvetlila, aké úkony a zubné ošetrenia ma budú čakať a stanovila aj predbežný časový harmonogram. Keďže som chcela svoj problém riešiť, tak som starostlivo čítala všetky recenzie, niektoré ambulancie a zubné kliniky som osobne navštívila a vybrala som si ambulanciu Hríc práve kvôli tomu, že ich liečebný plán spĺňoval moju predstavu a dával mi takú odbornú, časovú a logickú súvislosť. Najviac ma prekvapila zanietenosť všetkých zamestnancov, od pani doktorky, sestričky až po recepciu, ako veľmi im záleží na tom, aby sa tu pacienti cítili dobre a príjemne a s akou láskou vykonávajú svoju profesiu. Ľuďom, ktorí majú podobné zubné problémy, by som odkázala, že nikomu z nás nie je príjemná návšteva zubnej ambulancie a zubného ošetrenia, teda mne už teraz áno, ale nebojte sa, prekonajte svoj strach, stojí to za to.